Máme technologie, máme prístroje, ktoré vieme jednoznačne určiť, či je to diamant. Alebo a už ste to niekedy použili? Áno, niekoľkokrát. Ale toto sú také dvojsečné veci, ako to dopadlo? Tak, no dopadlo to, práve mám sme exkurziu študentov u nás v laboratóriu a sme ukazovali, ako čo všetko funguje, ako vyrábame diamanty a už sme ukázali ten prístroj, ramanú spektroskop, ktorým vieme identifikovať, či je to diamant, tak sme sa pýtali, že či náhodou niekto tu nemá diamant, tak pani učiteľka vytiahla, ja mám prsteň. Au. Takže diamant, tak dajte, však to by nemal byť problém, či je tam alebo nie. Zirkoník? A presne tak, tam dopadlo to, ja som sa tam pol hodinu potil, ale to nie je možné, že? Ako je to, ja to poviem? Tak som mi potom povedal, že no, mám taký pocit, že to nie je diamant. No, mali ste vidieť tú učiteľku, teda tá zrudla, teda. A začala hľadať správne slova, ktoré by mohla použiť medzi tými študentami. Tak... Našla i aspoň jedno. No, svinia. Ale... Ale skončilo to dobre, teda tak ako ja som potom zistil, že teda fakt to nie je diamant, že muž chcel spraviť nejakú teda na 40 rokov výročia, dal vyčistiť diamantové prstene, ktoré mu dal, akože, a nakoniec zistilo sa, že firma, ktorá to dala čistiť, tie zlatníci vymenili diamanty za... Takže sme pomohli zachrániť akože manželstvo 40-ročné.